ďalšom ročníku ženského behu, jeseného behu žien, obci Teplička nad Váhom a Nedzedza. Dovolte, aby sme privítali pánov starostov. Tak je tu starosta Tepličky nad Váhom, inžinier William Rázik. A starosta z Nedzedze, doktor Peter Vajda. A preto sú tu obidvaja starostovia, lebo je to špecifický beh obcí Teplička a Nedzedza. Tento ročník sme v Tepličke, o rok sa uvidíme v Nedzedzi. Štartujeme, bude nás hostiť Nedzedza. Teraz je to Teplička a sme radi. Vidíme sa od roku do 2013. Veľmi rada vás všetky vidím. Ja si strašne vážim, že sa opäť stretávame po pandemickom období, čo je pre mňa veľkou cťou, že sme sa v takomto počte stretli. Tak teda, začali sme v roku 2012 určite s prvým behom. No, skontrolujeme, pozrieme. Kedy, dobre, 2012 alebo 2013 a počet bežky na začiatku bolo 12 bežky. Začínali sme s takým malým počtom žienok a vidíte, ako ten počet narastol. Presne myšlienkou tohto behu bolo povzbudiť a motivovať ženy k športu akémukoľvek, nielen profesionálnemu, ale vôbec ženy hýbať sa, aby sme sa nehanbili a mali odvahu. Veľmi sa teším našemu hojnému počtu a ja ešte predám slovo našim pánom starostom. Ďakujem pekne. Milé dámy, srdečne vás vítam v Tepličke nad Váhom. Vidím, že nie sú tu len čisto tepličanky a nedeďanky, ale tento beh naberá také kontúry aj popularity, tak ako Bajborka povedala, rastie tento počet. Takže ja vám prajem dneska príjemný športový zážitok a hlavne, aby vám to behanie držalo a aby ste boli zdravé. Ja na začiatok teda vám poviem, že dúfam, že to, čo máš na nohe, nemáš od behania, ale ak áno, to je normálna záležitosť určite. Takže ja vám všetkým prajem bezpečný beh, aj do Nedzedze, aj v Nedzedze. Samozrejme, víťazkami ste už všetky tu, ako ste, pretože účasť je dôležitá, tá sa zväčšuje, pohyb je potrebný, sami to vidíme na sebe, takže toto moto tohto behu, ja pevne verím, že sa bude rozvíjať aj ďalšie roky a na budúci rok budete štartovať dnes, kde vás tiež vítam. Takže na začiatku si urobíme klasickú rozcvičku, ktorú nám Silvinka predvedie. Môžu aj decka sa rozcvičovať, aj maminy. Potom budú nasledovať detské behy. Tak veľmi rýchlo behneme si náš park, všetko vám povieme pred tým behom. A potom nasleduje hlavná kategória, teda samotný beh žien.
nedeľu 23. oktobra sme v našej obci žili atmosférou jeseného behu žien 2022 našich obcí Teplička nad Váhom Nedeza. Prezentácia ženskej šikovnosti, šarmu a v neposlednom rade športovej pripravenosti sa ukázala krásnou účasťou prevažne domácich žien, dievčat a detí, ktoré sa postavili na štartovú čiaru z námestia Svätého Floriana po novom cyklistickom chodníku ku kruhovej otočni v Nedezi a späť v počte 39 žien. Dĺžka tráte bola takmer 5 kilometrov. Beh naberá na popularite, v tomto ročníku nás bežalo krásnych 39, z toho 26 domácich, 2 kočiky a detičky, ktoré bežali kratšiu trať po námestí Svätého Floriana v Tepličke nad Váhom. Odvážnejšie si mohli vyskúšať odbehnúť celú trať. Najrýchlejšie ženy zabehli tento ročník v dĺžke 4,75 km v celkovom poradí. Prvá bola Hosmajová Janka z Tepličky nad Váhom s časom 21 minút a 59 sekúnd. Na druhom mieste dobehla Zuzka Slávikova zo Strečna s časom 23 minút a 17 sekúnd. A tretia v poradí bola Janziková Ivanka zo Žiliny s časom 23 minút a 33 sekúnd. Z domácich pretekárok boli najrychlejšie Janka Hosmajová a s časom 21.59, druhá bola Martinková Gabika s časom 23 minút a 34 sekúnd a na treťom mieste dobehla Katka Maršalová z Nedeze s časom 23 minút a 48 sekúnd. Za finančnú a materiálnu podporu ďakujeme starostom obci Teplička nad Váhom a Nedeza, našim manželom, sponzorom, dobrovoľníkom a zvlášť spoluobčanom z obecnej časti Bieliska, ktorí znezištne z lásky k športu prispeli občerstvením a darčekmi pre víťazky. Už teraz sa nesmierne tešíme na ďalší ročník behu žien, ktorý spája naše susedné obce. Budeme veľmi radi, ak prídete podporiť športovej aktivite všetky naše ženy a dievčatá. PS, začnite trénovať už dnes, neodkladajte pravidelný pohyb na zajtra. Vaše Silvia a Barborka.
tak čo už mám robiť? Nech sa páči, môžete nastúpiť. Prvá je dávno ďaleko.
Gratulujeme, dievčatá. Klobúk dole, poďte k pánom starostom. A máme pre nich špeciálnu, za to, že za odvahu, a vieme, že Ľudka aj má nejaký dôvod. No a my poslednú bežkyňu odmeníme, takže máte od nás sladkú odmenu. Nech sa páči. Áno, to sme si nechali ako prekvapenie. Posledná bežkyňa dostala za odvahu, že sa vôbec zúčastnila dievčatá. Výborné, no to si ju parádne uspala. Vidíte, babi? Gratulujeme, babi, super. Tak, toto musíme nafotiť s tými kočikmi, aby sa nikto nebal. Výborné. Ale prosím ťa, to je na úsmev, nie na pláč. Paráda. Každoročne chodí, dievčatá. Janka, gratulujeme. Bomba. Pánové starostovia. Dobre. 19 červená. Máme bomba. Tak si prišla. Super, gratulujem. Poď pánovi starostovi. Výborné. Starostovi, gratulujem. Dobre, 10 biela vlaska. Poď. My sme ťa chceli dať, že si skôr dobehla. Výborné, gratulujeme. Maminke, výborné, aj s problémami s kolenom, výborné. Trojka biela, poď, poď. To je krásne, s kočikmi, s detičkami, ženy, výborné, dali ste to aj s deťmi. Dobre, 23 červená, 23 červená, dobre, výborné, gratulujem. Peťka biela, 5 biela, 5 biela, Mandu. Áno, to je moja sparing partnerka, výborné. Gratulujem, super, super, gratulujem, Maťka. A ako sa bála, povedala, že to odkračuje. Vidíte, ako dobre dopadla. Tak, tak, výborné. Štvorka biela, kde si? No poď z rodu, to segri bežali. Výborné, ešte tretiu treba nahovoriť, dobre. Osmička biela, maminy šlapaja, super. Teraz 26 biela. Super, super, Maťka, každý rok chodí Maťka, výborné. 6 červená, 6 červená, 6 červená, ďakujeme. Výborné, 11 červená, 11, výborné, teraz. 11 červená bola, povedzte mi, 11 červená, poď si sa zakecala, poď. Dobre. A babi, čísla nám dávajte tu na stôl. Super. To bol krásny bek toto. To je fyzioterapeutka. Tá, teraz ty 22 biela. Výborné, Gavika. Poď. Aby všetci. 10 červená, 10 červená. Jedna z veľa, tak sa to horšie vyhodnotilo. Výborné. 3 červená. 3. Dobre, 18 červená. 18 červená. Ty si 8. 8 červená, poď. Poď, osmička červená. Poď, nekecajte, babi, poď. Dobre. Babi, necávate. Poďte, ktoré ste ešte nedostali ceny svoje. Toto sú také všeobecné pre každú. Tak, výborné, dievčatá, gratulujeme. Katka, bomba. Ďakujem. Poďte, výborné, Zuzka, gratulujeme, Zuzi. Výborné. Ďakujem. Sponzorov, takže ďakujeme osobitne. Ďala, v závere. No, aj také sa dejú, aj také sa dejú. Takže tretie miesto poprosíme Ivanka Janzíková. Gratulujeme, výborne. Máme dnes veľa darov, sa nám podarilo aj sponzorsky, výborne. No, babi, kde máte auta?
Gratulujeme za krásny 23:33 čas. Bolo to 5 km, takže sa to nedá porovnať s časmi po minulé roky. Zuzka Sláviková, druhé miesto. Zuzka, výborné. A veľmi ďakujeme Zuzka za pomoc. Super, Zuzka nám pomáhala aj s organizáciou. Výborné. Výborné, to sú krásne trofeje, hodia sa aj do obývačky. Dobre. A tu najkrajšiu trofej za prvé miesto. Odtrite si, dievčatá, aby ste mali prečo trénovať. Vyhráva Janka Hosmajová. Čas 22 rovný. Bomba, výborné. To je čas pod 5 minút, to je krásny čas, výborné. To je cieľ, čo, babi, oplatilo sa. Hej, hej, pomôže ti nejako? Hej, máš to ako dnes. Gratulujeme, Janke. Bomba, super, dievčatá. Babi, poprosím vás, aby ste ešte neodchádzali, odfotíme sa, prosím vás, spoločne, aby sme sa mohli pochváliť.